Volám sa Andrea Geselová, pôsobím v Trnave v ateliéri Som doma a pochádzam zo Slovenska, z malej dedinky pri Hlahovci, Pusté sady. Ateliér mám v Trnave, takže som vlastne 4,5 Trnavčanka. Tu som sa aj narodila. Pôsobím tu ako arteterapeutka. Pôvodne som však vyštudovaná ako pedagóg výtvarnej výchovy, avšak po 15-ročnej praxe ako výtvarníčka, ako pedagogička som systém opustila. Otvorila som si ateliér v Trnave a začala som pracovať v ateliéri ako arteterapeutka. Toto pôsobenie je už 10. rok. Som hrozne rada, že som tu. Zo svojej práce, ktorú som milovala, učila som študentov na strednej škole, ale pôsobila som aj na základnej škole. Po 15-ročnej praxi v školstve som rozumela pocit, že potrebujem odísť, že adekvátne nevyužívam svoju energiu, že ju dokážem ako keby užívať lepšie. No, vtedy som dostala, práve vtedy v tom čase vyhorievania som dostala do kniha pani profesorky Šickovej Arteterapia, ktorú keď som prečítala, prihlasovala som sa na kurz, to mi dalo také svetlo, že takiaľ to je cesta a ja som sa teda rozhodla odísť zo školy, zo školstva a otvoriť ateliér arteterapie. Ateliér je väčšinou plný od individuáliek po skupiny ľudí, od arteterapie až po kreatívne večery, od vzdelávania až po team buildingy a workshopy, ktoré teda vediem. Takže ateliér je vlastne plný ľudí, od malých, od dvojročných, už teraz cez tínedžerov, cez vyhorených ľudí v mojom veku, až po seniorov. Zároveň však chodíme do zariadení mimo ateliéru, a to sú väčšinou zariadenia stacionáre, ako s ľuďmi postihnutými, zdravotne alebo mentálne. Byť arteterapeutom znamená žiť tak. To znamená vidieť formy a zároveň si ich vedieť preložiť psychologicky do takého vnútorného nahliadania. To znamená, človek by mal v prvom rade znali sebe, svojich duševných procesov, mal by rozhodne poznať základy psychológie, orientovať sa v základných pojmoch. A je dobré byť výtvarníkom, pretože to pomáha vlastne ako keby vidieť hlbšie do techník, používať techniky, aj to, čo sa vlastne deje pri tej výtvarnej činnosti. A je to zaujímavé, ale výtvarník nemusíte byť. Jedno zo schopností, a to je citlivosť na to, čo sa tu deje. Vzdať sa vlastných názorov, ktoré vás okliešťujú, byť tu naširoko a vlastne veľmi úzko s tým klientom, ktorý tu je, vedieť nadviazať ten úzky vzťah. Je toho veľa, čo asi vstupuje do arteterapie. Zároveň napríklad ma napadá byť tak trochu archeológom, vyznať sa v tom hrabaní, čo sa deje v tom arteterapeutickom procese, byť pozorný, byť tu plne prítomný. Tak to je asi takéto najzákladnejšie. Predovšetkým je to poznať sám seba. To znamená, nebáť sa ničoho, čo prežívam. Ísť si potom, aby ma v tom niekto sprevádzal, aby som sa vyznal vo svojom vnútornom svete. Potom môžem ísť pozrieť do toho sveta niekoho iného a po prípade mu pomáhať s prievodcovstvom, lebo arteterapia je v podstate taký sprievod. To nie je o tom, že idete niekomu strašne moc pomáhať, toho sa zrieknite, ale je to skôr sprievod na tej ceste, ktorú človek vykopáva a hľada sám. Samozrejme, že musí chcieť. Ja si myslím, že arteterapiu môže vykonávať skoro každý. Naozaj každý. Doma naozaj taký hlbší spôsob nazerania na veci. To znamená, že nie iba veci pomenováva, ale ich aj vidí, prežíva ich sám. Takže asi toľko. Je to prekrásna práca.